Ahoj Libor. Dlho sme sa nevideli. A viem, že si mal nejaké aktivity aj v zahraničí. Čo vlastne robíš teraz? Tak ja som stredoškolák a chodím na gymnázium Jura Hronca, ktoré je v Bratislave. Je to medzinárodné gymnázium. Čiže všetko robím po anglicky a robím to aj kvôli tomu, že býval som v Kanade 3,5 roka, čiže angličtina mi nerobí problém a aj francúzštinu sa priučil. A celkom ma tak zaujímajú či už zahranično-politické otázky alebo tie domáce. Aj sám som v KDMS, čo je Kresťansko-demokratická mládež Slovenska, ale to vlastne poznáš, takže nebudem ti to tu vyprávať. Ale slúbil som, že pôjdem na Ďumbier, už si bol na Ďumbieri. No tak na Ďumbieri som bohužiaľ nebol, lebo náš klub má iba 3 mesiace snad, takže sme veľmi mladí, ale tak máme víziu. Dobre, je dôležité mať víziu. Hej. Takže ty robíš niečo aj z OSN alebo niečo? No hej, volá sa to Bratmoon, je to bratislavské modelové OSN. Ja som sa zúčastnil už 3-krát ako delegát, čiže odkedy som mal asi 15 rokov, tak som tam taký maličky behal. A v podstate je to konferencia celá po anglicky pre stredoškolákov. A keďže som na škole, ktorá to organizuje, tak ja mám na starosti styk s verejnosťou. Tak teraz posledné dni behám stále do Národnej rady a vybavujem hen takých hosťov, hen takých kameramanov a podobné veci, čiže mám s tým strašne veľa práce. Ale je to zaujímavý projekt, lebo sme tým a na začiatku bolo to strašne roztrieštené, ale zacítili sme nejakú zodpovednosť, tak teraz začíname konečne pracovať ako tým, lebo vieme, že nemôžeme sa na to len tak vykašľať. A zatiaľ to má celkom dobrý vývin. Máme dobrých hostí, veľvyslancov, poslancov. No, toto ma zaujíma, že si povedal, že v KDMS, pretože KDMS, čo znamená Kresťansko-demokratická mládež Slovenska, je vlastne taká sesterská organizácia, alebo dcerská organizácia. Áno, je to KDH, v podstate podmnožená KDH. Podmnožená KDH a vlastne KDH ako Kresťansko-demokratické hnutie, ktorého som zase ja predstaviteľ, je hnutie, ktoré aj členov, aj svojich sympatizantov skôr rekrutuje zo staršej generácie. Vyzerajú, ako je taký predsudok, že áno, KDH sú starší ľudia a tak. Ale podľa mňa to vôbec nie je pravda. Prečo sa taký malý človek rozhodne ísť do politiky alebo do KDMS napríklad? Alebo konkrétne do KDMS? Vieš, Ivan, čítam noviny a som presvedčený, že mám dosť rozumu, aby som zhodnotil niektoré veci. A tie veci ma zaujímajú, lebo aj ja tiež raz budem chodiť na univerzitu, raz tiež budem musieť pracovať v tejto spoločnosti, budem sa musieť niekde začleniť a chcem tiež sa nejako podieľať na tom, že aký bude obraz vlastne všetkých ľudí a ako budú fungovať inštitúcie. Čiže preto ma to nejak tak povolalo k tomu.